o to lepšie. Asi vnímate, že vznikla neštandardná situácia. Pán Krajčí požiadal o výmenu technického zariadenia a nie je možné spustiť toto zariadenie. Napriek tomu je možné nahradiť elektronické rátanie hlasov ručným zrátaním. Teraz pristúpime k 34. schôdzi Národnej rady. Sme rozhodli so súhlasom predsedu Národnej rady, že z technických príčin sa bude hlasovať s dvihnutím ruky. Prosím overovateľov, aby zistili počet prítomných poslancov a poslanky v rokovacej sále. Poprosím, pristúpte k rátaniu poslancov. Pán Pročko, poprosím vás, je to technický problém, nezneužívajte to na svoje PR. Okuliariky máte tu, nech sa páči. Pán poslanec Pročko, poprosím, sadnite si a ešte raz. Áno, prosím vás o zdvihnutie ruky, tí, ktorí sa chcete prezentovať na tejto schôdzi. Nech sa páči. A držte ich poriadne, nech vás vidia. Poprosím, pán Pročko, na miesto, sadnite si, kľud v sále. Dvíhame jednu ruku, páni poslanci a poslankyne. Takže je zhoda opozičného aj koaličného skrutátora. Konštatujem, že je prítomných 67 poslancov. Národná rada nie je schopná sa uznášať, preto